ľudia, toto je náš Havlík. Ja som bola v škole v prírode, ale dneska som prišla a ideme testnúť. Ako prvé testneme asi citrón, no to mám za sebou. Ja neviem, teraz virálne zmrzky, ale ja neviem fakt, jak to má chutiť, a že vraj citrónová je najhoršia. A teraz to ideme si... Môžem kusnúť prvá? Taste. Ideme to chumať. OK. A ja to neviem odhryznúť. Ešte máš dobré zuby. Kusaj. Je to dobré? Jej reakcia až taká dobrá není. Jej reakcia je tak... Zober to. Fuj. Ble. Ojoj, fuj, však to smrdí. Dobre. Fuj, bože. Je to to, čo sme my to aj očakávali. Ideme na mango. Lepšíme chuť. Sa bojím. Ja nie. Mango by malo byť najlepšie. Ja akože mám dosť rada mango, takže A ja. Čižko. Ľudia. To je pekné. A ja teraz idem do toho kusu, hej? Mňam. Chutí? Není to zlé. Akože je také v pohode, ale nie je to ani najlepšie. A mi to chutí, toto je zatiaľ lepšie než citrón. Určite. Ideme napiť. To sa najviac teším, to reálne It's computer. Yeah. computer. Wow! Peach! So good. Taste. Dobre, je. Dobre. Vidíme, že až taká reakcia není, že mňam. Fuj. To ešte. Fuj. So ugly. Ja to piče. Ale strawberry by mohla byť dobrá. Tak to bude v parte 2. Ahojte.